Sledujte jeden deň ako dnes ako čistič. Okien. Nemykaj ma, lebo ťa stiahnem aj teba. V tejto časti sa pozrieme na prácu čističov Okien, pri ktorej mi bude tuhnúť krúžilák. Vyskúšam si, aké je to vysieť niekoľko metrov vo vzduchu a vyčistiť pri tom okná. Otestujeme tú najdlhšiu stierku a doleštíme aj tie najmenšie čmuhy na oknách. Nech sa páči, vyloštené jeden deň ako sa práve začína. Čauko, ja som Mišo. Vítaj, Peper. Takže vítaj vo firme ProCleaning. Zoberáme sa umývaním okien a výškovými prácami. Konkrétne dneska čistíme tento objekt Eurovea. No super. Kolegovia už začali s prácami. Tu máme horolezeckú výstroj. My ideme fakt sa zavesiť hore, hej? No, ako už teraz je, počkaj, do tabulu. Pozor, na dva mi sa umýješ okna. Nie? Toto je... si daj, tam máš výstroj celú horolezeckú. Ešte ti treba lano. Takže ešte tabulu. Mám ti pomôcť ešte? Takto, akurát sme ustrojení. Si môj šéf, tak môžeš nosiť, ja som nováčik. Máme všetko, čo potrebujeme. Dobre, super, tu máš karabiny, vezmi si lano. Áno. Není pre teba najhorší ten moment sa preklopiť? No to je úplne najhorší moment. Počkaj, ale my ideme na terasu, si hovoril. Tam, či? Jaj? No kde tu je? Aha. Toto ma má držať, hej? Hej. Aha. A máš stále dva body istenia, alebo dve lána. No, nájdeme si konce, pozerám, kde má konce. Tu je jeden. Tu je jeden, vidím áno. Jeden koniec. Teraz druhý. Mám koniec, mama! A mám aj druhý! No, paráda. Dobre, na konci si urobíš takýto úzol. Urob si úzol takýto na konci. Počkaj. Aha, dobre. Tento sa volá osmičkový úzol, alebo keď si dáš viac točiek, tak sa, môže byť aj deviatkový. Osmičkový úzol. Môžeš dať do karabiny. Do ktorej? Teraz je to jedno. Teraz je to jedno. Hej. Dobre, takže vlastne nám vznikli takto dva lana. Dobre. Jedno je hlavné, druhé je istiace. To máme dotiahnuté. V tejto robote strach nemôže hrať žiadnu úlohu, takže vlastne tam, keď, jak som vravel, niekto sa necíti, tak alebo že má náhodou strach, tak proste vôbec nejde ani dole. A najdôležitejší asi moment je, že keď človek je naozaj v tom prítomnom okamžiku a všetko má usporiadané, jak má mať, tak najdôležitejší moment je asi ten, keď prelezie cez hranu. A už keď visí na láne, všetko má v poriadku a tak ďalej, tak potom už je to také jednoduché. Tak sa pletol, tak sa pletol k tomu. Tak, že musíš mať obidva kolena, keby tak. Sa modlil. Čo ti je? Čo ti je? Chrbtom do takej výšky? Ale veď nebo sa. Nemykaj ma, lebo ťa stiahnem aj teba, Chris. Komu máme volať, kedy dačo? Komu máte volať? Maminke. Potom ešte cez zabradlie budem musieť ísť. Nie. Žiadne zábradlie. Z toho poskodu si nás nedostane. No neviem, ja som mu to vravil. Vylezem hore. Ktorého lana? Dobre, pohode si. Normálne sa uvoľni, pusti ruky pre. Máš sedačku pod ryťou, hej? Dobre, máš sedačku. Toto si mám držať? Nie. Počkaj, čo si mám držať? Toto si budeš držať, ak držíš, a toto ruky musíš použiť na tú pačku. Takže kľudne pust. Ty nespadne, neboj sa. Čiže takto, hej? No, to si ho otvoríš. No? Tak si daj hore. To musíš dať hore. Pust. Teraz si pomaličky zťahni. Pomaličky. Skúšaj si rýchlo, že pôjdeš. No poď, môžeš pridať. No a ideš. Dobre. Idem! Čo ti je? Čo ti treba? Počkaj, veď budeš okno umývať. Hej, a umývať to bude. Počkaj, podám ti vedro. Nech ti chalani, vy ste úplný magori. Toto je povolanie, ty kokos, že dovidenia. Budem to ešte dlho vysať? Však ideš umývať, ne? A ja si ten kýbel teraz, jak mám zobrať? Tu máš. Kde je? Tu. Neboj sa, uvoľni sa. Tu máš ruku. Kde sa pozeraj. No? Ježiši, Kristia. Tu si ho pripni na to očko. Pozri sa, aha, tu sa pozri. Počkej. Kľudne sa pozeraj, nie do steny. Tu sa pozri. Tak
najdôležitejšie na tej robote, a stále sme si museli pred každou činnosťou povedať, že safety first. A pokiaľ sa ktokoľvek necítil nejak proste, že nemal dobrý deň, alebo čokoľvek sa nenajlepšie vyspal, alebo sa cítil 99% dne, tak už proste zaklada zasada, že proste už nejde sa zavesiť na lano, lebo proste práve tamto záleží na všetkých tých detailoch. Dobre. To máš dobre. Poď. A teraz sa opri kolenami o okno. Áno. A daj si normálne rukami podriť tú sedačku. Ježiš, to je pohodlie. A poriadne umíš, že sa nemusíme vrátiť. Dobre, chlapi. Dobre, zamkyňam si túto srandu. Takže teraz si zober doly. Čo? Pozri sa do vedra. Vo vedre máš doly. No čo sa lepšie čistil? Tunel Sitina? Úprimne, tunel Sitina je úplne jahoda, malina oproti tomuto. Toto je úplne že hardcore, chlapci. Ja som sa pustil! Bezžidovú techniku musíš používať. To je aká? Že nenecháš ani jednu čmuhu. No však pozri, ak krásne čistím. Dobre, čiže idem teraz nižšie, hej? No jasne. A super, šikovný si. Dobre ti to ide. Áno? No ja no, si jasne. Myslím, že akože budeš musieť sa začleniť do týmu. Ja som rád, že si to môžem vyskúšať, takéto naozaj že náročné povolanie. Pretože toto nie je také, že povolanie kuchárka alebo pomocný kuchár v kuchyni, kde maximálne dodrbeš jedlo. A človek ti ho reklamuje. Toto je naozaj veľmi nebezpečné, aj veľmi nebezpečné povolanie. Možno 40% činnosti, čo robíme, tak je práca, výškové práce pomocou horolezeckej techniky z lana a zvyšok čistíme pomocou rebríkov, vysokozdvižných plošín, taktiež aj metodou reach and wash. To je deionizovaná voda, v aute máme 700-litrový tank a filtračnú jednotku, z neho ide vodou pumpou, ide cez hadičku deionizovaná voda do teleskopickej karbonovej kefy. Hadica, tak som tu. Zdravý. Čau. Ahoj, ja som Mišo. Šéf mi prezradil, že ťa volajú Hadica. Ahoj. Prečo ťa volajú Hadica? Lebo som dlhý a dutý. A toto je tá karbonová teleskopická tyč. Takže práve si sa dostal na sekciu, ktorá sa nazýva Reach and Wash. Funguje to tak, že si vlastne nastavíme výšku, ako potrebujeme. Jasne. Teleskopicky. Máme aj smrťák, ten si žiaľ Bohu nestihol. To je tá najvyššia a najdlhšia teleskopická tyč. Aha. Tu voláme tak priateľský smrťák, lebo po pol hodine už necítiš ruky. Ideš na to celkom dobre, akurát opravím, ten prítok musí byť väčší, čiže túto ruku si zapri. Aha. A skús to tlačiť, no. Čaute, chalani! Ja už som safe, ja už som tu dole. Zrad sa, vieš, tak dostal si to. A snaž sa každé miesto prejsť aspoň trikrát. Čiže to, čo si umyl, ešte raz. A potom znovu. Ešte raz. Ten prítlak počúval z toho bolia celkom ruky. No, to ti vrajím, že toho smrťáka si nestihol, ale aj s týmto sa dá no, celkom dobre unaviť. Akože toto není také easy, ako som si predstavoval. Však... Ale si safe, no. Ale vyjde ti to celkom. Také 2-3 dní, keby si celú Euroveu... Keby som 2-3 dní takto umýval celú Euroveu... Tak by si mal ruky jak spieračov syn, počúvaj. No a keď to okno doumývaš, tak na konci ho ešte musíš opláchnuť, to znamená, že vidíš hore. A takto šikmo, aby ti to stekalo, ideš pomaličky z jednej strany na druhú. Á. Super, rodený, hotový človek. Postaviť ho pred okno a umýva, no? Dobre. No, je to celkom náročná vec, toto čistenie. Tak zvládol si to, klobúk dole, no. Ďakujem za vyskúšanie. Nie, zač, bol mi cel. Hadica. Čauko, a teda domývaj to poriadne. Budem sa snažiť. No dobre, nech sa darí, čau. Čauko, ja som Mišo. Čauko, ja som Juro. Juro. Plošina, čistenie, ideme asi až úplne hore, čo? Áno. Tak poďme na to. Dobre. Umývať okna viem, takže kľudne ma iba kontroluje, keby som dobre to robil lahovno, tak mi to normálne má povedz. Tak nedostane zaplatené. Vezmi nejaká špinka, ktorá nejde dole.
Môžem si ho namidliť celé, alebo... Áno, áno, áno. ...iba vrch. Len dáme pozor, vedľa už je umyto okno. To som ti dal dopovedať. Tak. To ja stiahnem potom. Dobre. A dávam si stierku? Áno. Túto, hej? Áno. OK. Treba ju zakliknúť, aby náhodou nevypadla. Dobre. No, teraz je postup. Odtiaľ ťahaj tu, lebo toto okno už máme umyté. Čiže ako? Takto. Odtiaľ to? Áno. Áno. Jasné. A ten. Áno. Dobre. A už môžeš. Čo? Nie je to? Jasné. Však. Len no. Ešte nám tam steka trocha. Aha. Ups, kado. Čiže nesmie stekať proste, ne? Ne, ale to ostanú stekanské. Myslím, že to niekto uvidí? Pani Hepešová určite áno. Odtiaľ. Pani upratovačka? Nie, to je správkyňa budovy. Ježišmaria. No tak to radšej utrime. Aj, ten je stekanec. Ne, však to ja utieram. Proste to musíš. Aj tento v strede stekanec jeden vyčistil? No, to je zvonka. To je kolega zvonku. Áno. Hadica! No. Máš tam flaky. Dobre. Čo sa stane, keď mi spadne nejaká vec dole? Máme ohraničené prostredie nejaké? Áno, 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 máme tam pásku všetko. A chodia aj pomedzi one. Ľudia, keď sa čistia okná, výškové práce, či vnútri, alebo vonku, nechoďte za tie pásky, nedubnite. Vám čokoľvek môže tomu človeku tam hore spadnúť, sú tu profesionáli, ale stať sa môže čokoľvek. A keď takáto stierka spadne z 20 metrov tebe na hlavu, tak ťa môže aj zabiť. Šéfe, v pohode? No, na prvý krát OK, môže byť. Či doma si umývam okno, to je to isté, či? Treba si nás zavolať. Takže Miša ako začiatočníka hodnotím veľmi pozitívne. Hlavne kvôli tomu, že sa mu podarilo predsa len zavesiť, ale si myslím, že v začiatku sa isto hodí na takéto činnosti, proste zo zeme umývať okná, tomu išlo. Vlastne každému na začiatku ide toto najlepšie a uvidíme, možno raz sa začleniť do týmu. Máme za sebou ďalšiu časť Jeden deň ako dnes, ako čistiť okien na výškových budovách. Toto povolanie je trošku adrenalinové a ja som rád, že som si ho vďaka firme ProCleaning mohol vyskúšať. Trošku ma mrzí, že som si nezobral náhradné spotky, pretože mám naložené, ale nevadí. Vy to zdieľajte, komentujte a lajkujte. Jeden deň ako. Na začiatku musíš ochutnať, že? Ja si myslím.